Trospy, meno jedného z najrýchlejšie rastúcich youtuberov na CZSK scéne. Trospy dokázal za skoro 5 rokov dosiahnuť skoro 400 000 odberateľov a skoro 150 miliónov zhliadnutí. A preto si v dnešnom povieme niečo o Trospym. Ešte skontroluj, či máš like a odber a ideme na video. Trospy si vytvoril kanál koncom roku 2019, teda presnejšie 27.12. tesne pred Silvestrom. Prvé video natočil v tom istom dni, ako si založil kanál. Extrémní starec lidi. Tady Trospy a já vás vítám u nového videa. Toto video už dnes má cez 150 000 zhliadnutí a skoro 8 000 lajkov. Zo začiatku vydával videá takmer každý deň, avšak potom mu to už trošku nevyšlo. Svojich 1000 odberateľov dosiahol ešte skôr ako ja. Trospy vydával videá, získal odberateľov a lajky a rozhodol sa začať s novou sériou Vaše zaujímavé otázky. Trospy odpovedal na otázky, ktoré mu dávali fanúšici a ja som tiež robil video, tak si ho chodte mrknúť. Ale naspäť k Trospymu. Odpovedal na otázky a pritom hral Bed Wars na Hypixely. Asi to fanúšikov celkom bavilo, keďže Trospy nevydal menej ako jeden diel. Ďalej sa Trospy rozhodol točiť videá typu Minecraft, ale stále neprestal natáčať videá aj z Jakariho eventov alebo aj z Hypixelu. A vtedy prišlo legendárne video Minecraft youtuberi v kocke. Nahral video, jak sa zlepšiť v PvP, napríklad aj ako vyhrať Jakariho event, ale nešlo všetko podľa plánu. Alebo áno? Trospy sa chcel dostať na banner, avšak gamer ho tam nechcel. Trospy sa za to urazil a vytvoril si svoj Minecraftový server Trospy SMP, kde hrali taktiež niektorí youtuberi, napríklad Hestreng, Becky a tak podobne. Trospy si koncom roku 2020 kúpil jednu z najpopulárnejších myší Glorious Model O, ktorú mám tiež. Ale z ňou dostal ban na SGčkách, ktorý je zároveň aj najpopulárnejším CZSK serverom za nejaké zneužitie bugov. Naučil sa na nej aj Draklik a natočil svoj prvý song Trospy Planeta Zombie. Dnes už toto video má mimochodom skoro 1 milión pozretí. O pár dní neskôr vydal za mňa celkom dobré video 100 dní v Minecraft Hardcore Zombie Apokalypse, keď sa s Hestringom pokúšali prežiť 100 dní v Zombie Apokalypse, čo vyplýva teda aj z názvu, a začal novú sériu Hardcore, ale nešlo všetko podľa plánu, to už hovorím druhýkrát. Trospy dňa 24.5.2021 skoro prišiel o svoj YouTube kanál, avšak potom sa to nejako vyriešilo a kanál sa mu vrátil. Já jsem teďka vstal a YouTube mi smazal kanál. Za to prej, že jsem se za někoho vydával. A neviem úplne za koho, ale... Jeho prvý pokus o odhalenie bol 2.9.2021, kedy mal natočiť vlog s Matým, Hestrengom a ešte niekým. Trospy si kúpil nový počítač z RTX 3070. Ja na porovnanie mám GTX 1060 Super, takže mohol natáčať dosť prepracované videá. V októbri roku 2021 dosiahol prvý milník na YouTube a to je 100 000 odberateľov. A tu prichádza jedna zásadná vec. Tu prichádza deň D, 26.11.2021. Trospy vydal video, v ktorom sa odhalil. Ale nebolo to iba také ledajaké odhalenie, keďže sa v ňom objavil Moon aj Hestreng, kde Moon na svoj kanál natočil video o 50 000 korún, kde to Trospy nakoniec vyhral. A pokiaľ by ste chceli dokument o Moonovi, tak mi napíšte do komentárov. No a v auguste 2022 dosiahol svojich prvých 200 000 odberateľov. V súčasnosti Trospy vydáva videá na typ staviacich súťaží s kamarátmi ako je Strength, Bouchal a tak podobne. Jeho najpopulárnejšie video má dnes viac ako 2 milióny zhliadnutí, ktoré má viacej ako 1,5 hodiny. A my sme už na konci videa, tak budem rád, keď zvážite odoberanie tohto kanálu a vidíme sa zase niekedy na budúce.